No, takže pristála nám na stole. Už je tu teda nejaký čásek prevodovka z Arielu. Prevodovka Burman. Aj s nejakými patentami a tak ďalej. No a skade, skade začať. Keď mi človek písal, že potrebuje spraviť prevodovku, tak som nečakal, že to príde akože aj so spojkou. A tuto no, skúsil som rezať tie kurky, ale ani neviem, aká má byť hrúbka. Takže no, uvidíme. Keď, sme, keď sa bavím s niekým o prevodovke, tak mám za to, že sa bavím o tomto tu. A odrazu mi tu prídu aj nejaké iné vecičky, ale dobre, tak sa na to pozrieme. Hej. Uh, vnútorný vonkajší kôš, vonkajšok, uh, vonkajšok naháňaný však reťazov od motora čiže primárny prevod naháňaný reťazov od motora tu sú vsadené teda no, tu na týchto dvoch miestach nie ale tam sú vsadené také gumové bloky zákazník si poslal aj kryté takýmito takýmito krytkami tu akurát musím sa pozrieť na poznámky a tak ďalej pretože Nejak som z balíka vypriadol len 5 krytiek a má ich byť 6. Hmm. No, dobre, budíš. Teraz, prevodovéčka, prevodovečka, čo je na nej také, povedzme, zaujímavé, zaujímavé, zaujímavé prenosily. A, vstup, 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 teraz, aby som sa, aby som sa nedomútil sem, ide reťazové kolečko, a reťazové kolečko sekundárneho prevodu Hej, a sem ide kúžel tento tu vnútorného spojkového koša. To znamená, že vonkajší spojkový kôž je naňaný reťazov od motora a keď sa zopne spojka, tak prenáša krútiaci moment na vnútorný kôž, vlastne ako normálne na nejakej 350-ke prenesie na vnútorný kôž. A Radenie. Zase presúvajú sa dve kolečka stredné. Taká klasika na starších strojoch, Ej, dve stredné kolečka sa presúvajú. Tu máme taký radiaci, radiaci presúvny palec, no a jednotka sa radí sem, čiže z hriadelky, z hriadelky, cez drážkovanie, cez toto koliečko sa prenáša krútiaci moment. Na toto maličké koliečko z neho sa prenáša krútiaci moment na predlohovú hriadelku. Sem stadial, toto aj toto je nalisované, tieto dve kolečka. Stadiaľ sem do stáleho prevodu na sekundárny prevod. No. Dvojka, presunieme sa na stred. Hej, tu sa nám stále prenáša proste cez drážkovanie, krútiaci moment od motora, cez od spojky na toto koliečko a radenie je dvojky takto. Ej, tie oblinky nie sú výsledkom, dobre, tento presný tvar je výsledkom upotrebenia, ale už od fabriky to bolo proste zaoblené. Ej, keď to porovnáme s povedzme takou 150 Z, tak tá má tiež výstupky, ale má tieto plošky rovné. No a tie, keď sa zoderú hrany do tohto tvaru, tak už je zle. Ale tu s tým proste počítali a v protikole, v tom vonkajšom, nie sú rovné plošky, ale sú tam vlastne zahlbenia, to znamená, respektíve rádiusové zahlbenia, to znamená, že keď už je to na svojom mieste, tak sa to na svojom mieste aj silou drží. No a trojočka, toto nám prejde ďalej, čiže sa to voľne pretáča, ale zapadnú tieto zúbky a vlastne ideme priamo, priamo na výstupné kolečko. V prípade trojky môžeme predlohovú riadielku vybrať. Normálna taká klasika. Hej. No, zo pár vecičiek ktoré tu tak nejak boli. Púzdro predlohy za ním takto no, doprznená mrazová zátka, takže my to budeme robiť tak, že toto púzdro spravíme slepé, lebo troška je tam na tú mrazovú zátku ten priestor doničený. Takže budeme robiť to púzdro budeme ho robiť slepé. Ináč hlavná hriadel jedno ložisko a druhé ložisko, predloha na púzdre a na púzdre, taká, normál, taká normálka. E, tu máme mec domec, vypínania, vypínania spojky, e, vypínacia, vypínacia tyčka sem a cez, cez túto džúrku ide sem. Ej, tu máme ten čapík len tak nejak na pol žrde. Tu nám chýba taký detailiček a tu máme náhon. Kde máme? Tu máme A. Tu máme náhon tachometra. Ej, z predlohovej z predlohovej No, na zúbkoch stojí za povšimnutie podseknutie zubov. Ej, na zubkoch podseknutie zúbkov. To znamená, to podseknutie má ten zmysel, že čím je väčšia prenášaná sila, čím väčší prinášaný krútiací moment, tým sa tie kolečka viacej priťahujú k sebe. A jeden detail, ktorý mi tu nedával zmysel, budem si to musieť troška naštudovať. A totiž prišla tu štartovacia páka, s evidentne novým segmentom. Štartovacia páka sa tvári ako pôvodná. Tá má, priestor. tá má priestor tu. Akurát, že v tomto priestore bol tento čap. A štartovacia páka mi nejde ani na ten čap. A predpokladám, že miesto tohto čapu si zákazník poslal takéto niečo, čo teda neviem, či už je akože na finál opracované. Keďže mi tu chýba hrot, tak asi hej. Len to tam nejak proste sa to javí predbežne. Predbežne bez nejakých ďalších úprav, ako nie je zrovna kompatibilné. sem to napríklad vôbec nejde. aby som ukázal ten deklige tu takto. Takže tu vytvorili priestor na riadel štartovacej páky. Domnievam sa, že budeme asi musieť tie výka stiahnuť dokopy. Predpokladám stiahnuť dokopy a prestrúžiť ten otvor, aby sme tam teda mohli dať tento riadel no a čo s týmto, že to nejde dokopy, Forie. že to nejde dokopy ani s týmto, tak to som troška vedla ale tiež asi to bude chcieť proste spraviť, aby to šlo. No a tu pôvodne bolo, bola tá štartovacia páka, evidentne držaná skrutkou. Z druhej strany bola tiež skrutka. Bolo takto, celkom dosť natesno. No, držaná skrutkou zrejme cez nejakú podložku, ale ale toto dokopy fungovať nejak nemohlo. Takže to si ešte asi budem troška vysvetľovať s majiteľom. No a radenie, radenie, presúvanie. Tu máme takúto hriadelku. Takúto hriadelku na jednej strane. Na jednej strane takýto presuvný. Teda ovládací, alebo jak to nazvať, segment presúvu ovládací segment presúvu koliečka teda tých dvoch koliečok aretované zase tak ako v tej dobe bolo bežné aretované takýmto systémom no a štartovanie štartovanie zase cez prevodovku Hej, v prevodovke koliečko prichytené maticou a proti nemu zaberajúce kolečko zase vo forme matice. Takže čo budeme robiť? Budeme opravovať tieto zúbky. Opravovať tieto zúbky. Toto bude celkom, celkom sranda, ale myslím si, že si tiež poradíme. Spraviť, vymeniť ložiska, spraviť púzdierka, prehodiť tuto tie tomiace gumi aj keď no, budeme musieť hodiť reč s majiteľom že teda či akože čaká že budem zháňať aj druhú druhú rozetu čo by sa pravdu povedia no, keď už to má byť akože po repase tak to by sa pra, patrilo akurát že dobre kde a no, kolečko mám dole pri počítači ktoré je teda uložené pod týmto Hej, sa je tu na drážkovaniach nie sme zavedení na výrobu ozubení, aj každému to vravím, takže dobre, tu si dáme reč troška s majiteľom. Vnútrajšok. Vnútrajšok, to čo bude uložené tu vnútri a tu, to dáme na poriadok. Tento zvyšok podlieha konzultácii so zákazníkom. Ešte uvidíme, čo z toho, čo z toho nakoniec bude. Takže ešte raz prevodovka Burman z motocykla Ariel.